Páni, pekný dobrý večer, vítajte na tlačovej konferencii po zápase Fortuna Ligy medzi FC Spartak Trnava a MFK Skalica. Vítam obidvoch trénerov, najskôr hostujúceho Štefana Horného, pekný dobrý večer a takisto aj domáceho trénera Ivana Hucka. Tak ako býva zvykom, najskôr poprosím o zhodnotenie zápasu trénera hosti. Nech sa páči. No, výsledok je pre nás krutý. 5-1 nezodpovedá priebehu hry. My sme vstúpili do zápasu veľmi dobre a možno do 30. minúty mal byť stav 0-2, ale nebol. Z prvej vážnej akcie sme dostali gól, chyba, penálta, strata lopty, domáci sme postavili na nohy. V druhom polčase šanca Jakubka, Brvno, no ale potom sme to otvorili a domáci nás o to potrestali, dá sa povedať, lacnými gólmi, ale lacnými. Tak sme spravili veľa chýb, mali sme otvorenú obranu, mali sme veľké ihrisko a takto nemôžeme hrať. No a potom aj by som povedal, že ľahké chyby, ľahké straty lopt a potom herná činnosť domácich, či už Mikovič, čo ja viem, jeden na jedného, tie centre. No, 5-1 je krutý, no ale my sa musíme postaviť a útorok nás čaká, dá sa povedať, 6-bodový zápas. Len škoda zranenie Gudaka, ktorý má zlomené nosa. Musíme sa s tým popasovať a uvidíme, čo bude do útorka. Musíme dobre zregenerovať a domácim gratulujem. Ďakujem pekne, páči sa domáci tréner. Ja súhlasím s kolegom, pretože naozaj futbal nemá logiku, ale nepovedal to, tuším Pospícha, ale povedal to Sepp Herberger prvýkrát, ale to nevadí. Je to tak, jak kolega povedal, keby bolo v 20. minúte 3-0 pre Skalicu, tak asi by sa nikto nemohol čudovať. Ale potom dali sme gól, hlúpi sme dostali na 1-1. A potom toho sa nám podarilo, to bol podľa mňa rozhodujúci moment celého zápasu, že Ješ dal na 2-1 po celkom peknej akcii spätnej prihrávke a ten gól nás tak povedať postavil na nohy a druhý polčas už to bolo trošku lepšie. Z začiatku znova to bolo také chaotické, ale tu je jasne vidieť, že problém celého mužstva je v hlave a ako náhle bolo 3-1, zrazu vedeli hrať futbal, zrazu vedeli dostupovať, vedeli vyhrať súboje, vedeli, kde majú byť, zrazu vedeli, kde majú behať, zrazu vedeli, aký je systém hrajú. Takže to je, presne o tom to je a o tých ich hlavách a to si musím uvedomiť, keď chcú vo futbale napredovať. Ďakujem pekne, priestor pre vaše otázky. Už tu bola spomínaná tá prvá 20 minútovka, po nej asi si zaslúži pochvalu Jakubek. Tak samozrejme, keď chytil tri čisté góly, tak si pochvalu zaslúži. Ďakujem, ďalšie otázky, ak sú. Je to všetko? Nech sa páči, poprosíme na mikrofón. Ja by som sa trénera Hucka chcel opýtať, že cez polčas určite bola hrmavica v kabíne, že kto tam mal vlastne hlavné slovo, alebo čo spôsobilo ten zvrat? No, pretože tréner samozrejme má, ale či to aj vychádza z hráčov, alebo či si to sami uvedomujú, pretože dnešný zápas bolo také aprílové počasie, hlavne v hľadisku. Počuli sme pískot, počuli sme aj oslavné chorály na konci, že ako by to zhodnotila, teda čo bol ten moment v tej kabíne cez polčas? Ja si myslím, že diváci na to majú právo a právom pískali, pretože naozaj ten začiatok bol otrasný a potom sa to zlomilo a zrazu sa na to dalo pozerať a zrazu aj niektoré akcie boli pekné, ale to sa nezlomilo v kabíne, to sa zlomilo na toho stavu 2-1, keď sme dali druhý gól, tam si to myslím, že to bolo. Samozrejme, že v kabíne sme si povedali k tomu veci a jednoducho to prebiehalo, myslím, normálne v kabíne, tak jak to cez polčas prebieha. Potom ten tretí gól, zariadil potom celý zápas. Keď už to bolo 3-1, už to potom bolo jednoduché. Tak sú ešte nejaké otázky?
Ak nie, páni, ďakujem pekne za vašu účasť na tejto tlačovej konferencii, takisto aj obom trénerom a želám ešte pekný víkend.